Vybral som sa raz k vám do vrchov, A vybral som sa raz k nám do vrchov, Predo mnou zrazu tmavý otvor neznámy, pri ňom stoja mocní chlapi s prilbami, hej ho. Pýtam sa ich, či sú baníci, Pýtam sa ich, či sú baníci, Čo tu robíš? Čo vás dotočí sa do mňa staráte? No, starám sa, lebo vidím, že sa nudíš, nemáš čo na robote. Chcela by si vidieť Šarkana? Čo som malá decka, aby som sa išla dívať na Šarkana? No, nezdá sa mi, že by si bola najmenšia. Poď, ja ťa ukážem. Vôbec sa tam so mnou nehrali, Z kečiek sa nám všetkým parilo. Volám sa Nikola. Mám 16 rokov a nebaví ma vysedávať pri počítači. Radšej sa túlam po Bystrici s kamarátkou. Nedávno som sa vybrala za ňou, ale nebola doma. Nenašla som ju ani pri fontáne pred Hypernovou, kde ma odchytil jeden bradatý pán. Vyzeral trochu divne a myslel si, že hádam uverím tým jeho rečiam o akomsi Šarkanovi v Súľovských skalách. V Súľovských skalách som už raz bola, páčilo sa mi tam, ale nejakého Šarkana alebo draka som nikde nevidela. Som však odmala zvedavá a páči sa mi krása prírody v okolí nášho mesta. Tak som súhlasila, aby som tam išla s ním. Najmä potom, keď mi vysvetlil, že je speleológ a že speleológ po slovensky znamená jaskyniar. Jesen v Súľovských skalách je prekrásna, ale pri nebezpečnom výstupe po strmej skale a rebríkoch k jaskyni Šarkania diera som ich krásu už nevnímala. Taký Šarkan s krídlami a ostrými pazúrmi sa možno nemusel toľko namáhať, keď sa chcel dostať do svojej skríše medzi vysokými skalnými bralami. Stojíme práve na mieste, kde kedysi veľmi dávno podľa ľudí žil Šarkan, o ktorom som ti hovoril. Ale nič tu s ňou nie nevidno. No, nevidno ho tu, lebo ten už dávno nežije. Pravda, nebol to naozajstný Šarkan, aj keď ľudia takéto Šarkany vedeli dokonca aj nakresliť. Ale oni ich kreslili len podľa kostí, ktoré tu našli, a tie kosti, tie neboli zo Šarkanov, ale z iného živočícha, ktorý kedysi dávno žil, a to bol v jaskyni medveď. A okrem toho, v tejto Šarkanej diere v Súľovských skalách žili aj naši predkovia. Predkovia? Áno, ale to bolo už veľmi dávno, to bolo pred mnohými tisícmi rokov v kamennej dobe. Všimni si, že to nie je kompaktná skala, celistvá ako vápenec. Ale táto skala je poskladaná z takého množstva drobných skál, úlomkov, okruhliačikov, ktoré sú pospájané takým vápnitým tmelom. Od môjho sprievodcu som sa ešte dozvedela, že táto 60 metrov dlhá jaskyňa, vytvorená v zlepencoch, poskytovala našim dávnym predkom dobrý úkryt pred nepriateľmi. Dostať sa do nej alebo z nej im však asi nerobilo také starosti ako mne. Navyše dnes sa v Šarkanej diere môžu dostať návštevníci Súľovských skál po upravenej trase naučného turistického chodníka. Šarkania diera. Tak ako, Nikola, páčilo sa ti? No, dalo sa celkom, ale tak mohlo to byť väčšie. A väčšie. Určite sú aj väčšie jaskyne. No a ak by si chcela, zajtra sa chystáme do Jašteričej priepasti na Malomanine. Kde pridáš sa? Jasné, to by sme mohla. Na druhý deň ma trochu boleli nohy. Ale keď sme sa ráno v Maninskej stretli s ostatnými jaskyňarmi, na bolesť som rýchlo zabudla. V tiesňave medzi Veľkým a Malým Manínom, neďaleko Považskej Teplej, som nebola prvý raz. Ale to, že sú tam jaskyne, som dovtedy netušila. Cestou k Jašteričej priepasti som sa dozvedela, že na obinoch jaskyňari poznajú skoro 50 jaskýň. Najdlhšia z nich, Vápencová, meria 140 metrov. Najznámejšia je partizánska jaskyňa vo Veľkom Maníne. Všetky vznikli s vetrávaním vápenca a pôsobením vody.
Územie Maninskej Tiesňavy, ktorou vedie náučný chodník s informačnými tabuľami, je totiž národnou prírodnou rezerváciou. Do Jašteričej priepasti môžem ísť aj ja. Pravda, také jednoduché to zase nebolo. Trvalo hodnú chvíľu, kým ma navliekli do jaskyňarského výstroja, vysvetlili mi, ako mám narábať s lanom a leteckými pomôckami. S malou dušičkou a roztrasenými nohami som sa spustila do hĺbky pod sebou. Keď som sa po pristáti na dne spamätala a mohla sa poobzerať okolo seba, zistila som, že stojím v mohutnom priestore so stenami pokrytými kvaplovými útvarmi. Pomaly som získala istotu a ani liesť hore strmým svahom mi už nerobilo také problémy, ako včera v šarkanej diere. Mala som dosť času obdivovať prekrásne kvapľopády a inú výzdobu v priepasti. Hej rum, poďme na prieskum, hej rum, tak poďme na prieskum. Zážitkom bola pre mňa aj bláznivá jazda v trojici po jaskynej šmýkačke. Ešte posledné pohľady na kamennú krásu okolo seba a už ma jaskyňari volali, že pôjdeme späť. Ale ako sa dostanem z priepasti von? Čakalo ma 16 metrov lezenia po tenkom lane v previsnutej skalnej steni. Udrží ma, keď sa nám zavesím? Poriadne som sa natrápila a v duchu som závidela Petrovi, ktorý liezol po lane ako veverička. Zdalo sa mi, že trvalo večnosť, kým som nad hlavou znova uvidela slnko. Hurá, prežila som to. Ako sa ti páčilo v Jašteričej priepasti? No, bolo to celkom v pohode, dalo sa to zvládnuť. Zvládla si aj to lezenie. Zvládla si to, ale to je dôležité a teraz sa budeš mať trošku iné. Teraz sa zase budeme trošku viacej plaziť, budeš sa musieť niekde vydýchnuť, ale verím, že to zvládneme spolu a že nám pri tom pomôžu aj naši kamaráti. Môj sprievodca ma ešte potešil, že do závadských jaskýň, kam sme sa vybrali z dedinky Zemianská závada, to nemáme ďaleko. Krátkym pohľadom sme sa rozlúčili s Veľkým Manínom a po chvíli chôdze po vyšľapanom chodníku už stúpame k mohutnej skalnej hradbe. Keď sme k nej prišli bližšie, zistila som, že bralá sú podobné tým v súľovských skalách. Že by to boli tiež zlepence? Len čo som si obliekla požičanú jaskyňarskú kombinézu, vliezli sme do jaskyne. Údajne meria vyše 100 metrov a je to tá väčšia z oboch závadských jaskýň. Ale spočiatku to tak nevyzeralo. Najskôr sme liezli po kolenách, potom som sa musela plaziť po bruchu úzkou a nízkou chodbou. Takéto chodbičky jaskyňari nazývajú plazovkami. Predstavila som si, ako budú zajtra vyzerať moje lakte a kolená. Plazovky sa našťastie čoskoro skončili a my sme vošli do chodby, kde sa už dalo postaviť. Kráčali sme pomaly a tak som stačila sledovať kvaplovú výzdobu na dne, stenách i na strope priestranej chodby. Sem tam som videla celkom biele kvaplíky s kvapkami vody na konci. Podľa môjho sprievodcu sa takéto tenké kvaple volajú brčka. Na podzemný svet
sa svetlom karbidiek. Podobná výzdoba bola aj v nedalekej malej závadskej jaskyni. Tiež vytvorila voda v zlepencoch, ktoré, ak som si dobre zapamätala, vznikli v období Treťoch hôr. V tejto jaskyni som úspešne prešla skúškou odvahy a pretlačila sa úzkým otvorom na samom konci jaskynej chodby. Jaskyňari ma odmenili uznanlivými pohľadmi a úsmevmi. Jaskyňa zase nádherným, vysokým kvapľopádom. Bolo mi ľúto, že výzdobu na mnohých miestach poznačili ruk človeka. Pravda. Nie toho, ktorý tieto jaskyne obýval už v kamennej dobe, ale našich súčasníkov. Ani anielov, iba chlapcov s prilbami. Pre takýmito ľuďmi nie sú v jaskyniach uchránené ani živočíchy. Mnohé z nich veľmi vzácne. Patria k nimi netopiere v závadských, ale aj v iných jaskyniach. Napríklad v Pružinskej dúpnej jaskyni, kde vraj často prezumúvajú desiatky až stovky netopierov, najmä podkovárov. Nezodpovední návštevníci však v Dúpnej v minulosti poškodzovali aj nálezy kostí vyhnutých živočíchov, jaskyných medveďov a levov, ktoré v tejto jaskyni ležia už viac ako 50 000 rokov. Zachovali sa na ťažšie prístupných miestach v jaskyni, kde možno uvidieť aj zachovanú prekrásnu sintrovú výzdobu. Preto sa jaskyňari rozhodli uzavrieť chod do jaskyne ozdobnou mrežou a aj prehliadku umožniť turistom a iným návštevníkom len v ich sprievode počas organizovaných hromadných vstupov alebo aj individuálne po predchádzajúcom ohlásení návštevy a dohovore so sprievodcom. Od neho i z informačnej tabule pred chodom sa môžu návštevníci dozvedieť o osídlení jaskyny človekom už v kamennej a železnej dobe. O tom, že o jaskyni sa písalo vo Viedni už v roku 1860. To všetko som sa od jaskyňarov dozvedela aj ja predtým, ako ma vzali na ďalšiu akciu práve do tejto jaskyne neďaleko Pružiny v Strážovských vrchoch. Už ma neprekvapilo, že som sa v jaskyni zase musela plaziť, ale bola som prekvapená, aká veľká a pekná je. Páčilo sa mi množstvo bielých brčiek, stalaktitov, stalagnitov a iných kvapľových útvarov rozličných tvarov a farieb. To, ako sa ktoré z nich nazývajú, mi vysvetlil môj sprievodca. Nevidela som sa na nebi nadívať. Podzem sa v pekle nekončí. Nestretneš na nej ani anielov, iba chlapcov s prilbami nad oči, čo majú hlavy plné objavov. Z mohutnej 120 metrov dlhej hlavnej chodby jaskyne sme sa lazením cez tesné a strmé chodby s úžinami a nebezpečnými závalmi dostali ešte ďalej a hlbšie. Poriadne som sa pritom natrápila, ale trochu strachu a námahy stálo za to. Čo poviete, nemám pravdu? Veď skala popustí, len rýchlo utekaj. Cesta podzem sa v pekle nekončí. Nestretneš na nej ani anielov, iba chlapcov s prilbami nad oči, čo majú hlavy plné objavov. Nikola, tento veľký skalný previs kedysi dávno, pred 1000 rokov, slúžil našim predkom ako úkryt, ako útočisko
pred nepriazňou počasia alebo v prípade iného nebezpečenstva. Nikola, máš za sebou prvé krôčky s jaskyniarmi. Ak sa ti bude chcieť, môžeš si to niekedy ešte zopakovať. A ak sa rozhodneš, vieš, že nás máš hľadať. Je dážď alebo sneží, na horách i na pobreží, pred smedom sa nikde nedá skryť. Cez deň večer, každé ráno, Jožo, Paľo, Anča, Jano, muž či žena, všetci musia piť. Pitný režim je dôležitý v mojom, tvojom, našom žití, bez pitia sa veru nedá existovať. Tekutiny telu dodá pivo, víno, aj voda, bez pitia sa veru nedá žiť. Bažan, čariš, topvar, nalej krčmár, plný pohár, pred smedom sa nikde nedá skryť. Nalej Silván aj Frankovku, tu máš krčmár ešte 100, muž či žena, všetci musia piť. Pitný režim je dôležitý v mojom, tvojom, našom žití, bez pitia sa veru nedá existovať. Tekutiny telu dodá pivo, víno, aj voda, bez pitia sa veru nedá žiť. A hraj dobro!